vás všetkých pozdravujem. Dnes sme opäť v noci strážili sady pred mrazmi. Boli avizované mrazy, napokon sa natlačila oblačnosť a nemuseli sme kúriť. Čo je ale však dôležité pre vás, záhradkárov, pre ovocinárskú verejnosť. Ako zistím, či mi zmrzli alebo nezmrzli kvety? Nie len to o farbe lupienko, že sú tmavé alebo hnedé. Dôležité si urobiť, ak ste teda trošku veľkorysí a obetujete pár kvietkov, tým, že rozrežeme ten kvietok, zistíme, či naozaj ten mráz poškodil alebo nepoškodil kvietok. Narezávame ho takto priečne a pozeráme práve tam, kde je budúci jaderník, či je hnedý alebo nie je hnedý. Ak je zelený, tak to ako vidíte tu, tak je v poriadku, je zdravý, je krásne vyvinutý pravidelný jaderník. Samozrejme táto kontrola nemôže znieť ráno, bezprostredne po mrazoch, ale pár hodín. Povedzme, keď ráno bol mráz, tak popoludní niekedy k večeru treba skontrolovať, zobrať pár kvetov. Čo je tiež dôležité vedieť, najskôr a najviac rozvinutie sú kvety, ktoré sú na starom dreve, 2-3-ročnom a najmenej na jednoročnom, väčšinou to býva na vrcholci stromov, ktoré sú ešte teraz momentálne v štádiu balóna. Tieto kvety sú v štádiu už asi 1, 2, 3 dní po odkvete. Všetko je zatiaľ krásne vyvinutý jaderník. Nájdem čierny, ukážem vám aj ten. Takáto kontrola, keď sa vykonáva na niekoľkých hektároch, na niekoľkých desiatok hektárov, je častokrát náročná. A podarilo sa mi nájsť aj tmavý. Ten znamená, že už zmrzol a z tohto sa už plod nevyvinie. Viac menej skôr či neskôr odpadne.